Jedného rána budí vodník Rybka Šupku. Vstávaj, v Haligovskom chotári tečie mútna voda a ľudia nemajú čo piť. Lenže Šupku nedokázali zobudiť ani rybienka, žubrienka a vlnka. Kto ma to budí? Tisíc rakov, jedna sliepka. Nahneval sa Šupka. Nechcem vás už vidieť. Hi, Šupka na ceste krpce chytá. Posmievali sa deti. Hej, Šupka, na čo ti je udica? Tisíc rakov, jedna sliepka. Veď vám ja ukážem, na čo mi je. Rybienka, žubrienka, vlnka. Nech mám na udici tucet rýb. Najprv sľub, že pôjdeš do Haligovského chotára. Šupka sľúbil a veru v hanbe neostal. Hej, ženičky, zvolal Šupka. Nemáte chuť na rybacínku? V dobrej nálade zabudol, že je už v Haligovskom chotári. Ráta, Šupka, ráta, utekaj! Volali vodníčatá. Brek, zvrieskol žabiar. práca z mojho potoka, trhan. Prečo mútiš vodu? Nasrdil sa Šupka. Ty sa prac. Šupka z hanbou ušiel, pretože vo vode mal žabiar veľkú moc. Počuj, Šupka, ak si chlap, poradím ti, ako žabiara vytrestať. Riekol starček. Musíš ma nechať. Šupka, čo robíš? Spýtal sa žabiar. Ukážem ti. Ale musíš ísť ku mne, ak sa nebojíš. Šupka zahnal zlomyselného žabiara a bol rád, že pomohol ľuďom.
večná škoda mojej zázračnej udice, pomyslel si Šupka. tak to musím spať hladný. Rake, žúri, kvak. Zamrmlal bodník Rybka. Dobrú chuť, Šupka, povedali vodníčatá. Šupka sa vodníkovcom pekne poďakoval a už sa tešil na zajtrajší deň.